povedať o tomto projektu vašim známym, kamarátom, hlavne tým, na ktorých vám záleží, aby si mohli s veľmi výhodným spôsobom zabezpečiť podiely spoločnosti Skyway. Chcem apelovať práve na nováčikov. Obráťte sa na vašich lídrov, nech vám pomôžu, aby ste naozaj využili toto momentum na váš rýchly štart, na tú prvú takú zaujímavejšiu pozíciu, na pozíciu agenta. Čiže využite svojich lídrov, dohodnite si s nimi stretnutia, nech vám v tom pomôžu. Umiestnenie štátov, samozrejme prvé Rusko, na druhom mieste za február sa umiestnilo Nemecko, tretie Slovensko. Gratulujem ešte raz, naozaj výborná práca, vynikajúca práca od celého tímu. V tesnom závese Česká republika, čiže naozaj veľmi dobrý výkon, či na Slovensku, či v Čechách. No pevne verím, že budúci mesiac, keď sa bude robiť vyhodnotenie už medzi tými prvými, na tých prvých miestach bude aj Maďarsko, nakoľko sa tam veľmi dobre rozbieha tento obchod. Pozerám na ten náš formulárik. 34% nováčikov. Wow, to je veľmi veľa. 30% ľudí, ktorí boli viac, trikrát a viac. Dobre, ja by som to stopol, aby ste ma trošku videli. Ešte je tam 52 ľudí. Ešte snad jedna informácia, ktorú upresníme. Budeme mať možnosť cestovať do Mínska, vidieť Ekotechnopark v apríli, myslím okolo 22. apríla. Čiže dáme von presné informácie včas, aby ste sa vedeli pripraviť, vedeli splniť podmienky, ktoré sa tam budú, ktoré bude treba, alebo bude potrebné splniť. Budeme mať na to dostatok času. Pomôžeme jeden druhému, aby naozaj tá skupina zo Slovenska, z Čiech, z Maďarska, treba z Poľska bola veľmi početná. Snad toto bolo také najdôležitejšie. Samozrejme, aj nejaké iné informácie odzneli, my pripravíme, zostavíme taký obsah z tej telekonferencie alebo z toho webináru a dáme vám to rozposlať. No, dobre. Čiže toto dám preč, aby ste ma videli. Ešte raz pre tých nových ľudí, ktorí ma nepoznáte, moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať s týmto webinárom. Poďme sa pustiť do práce. Dnes vám predstavím, ako som už hovoril, spoločnosť Skyway Invest Group. Je to ten projekt, ktorý sa momentálne robí. Je to medzinárodný projekt 21. storočia. Prosím vás, to si zapíšte. Skyway, nebeské cesty, do slovenského prekladu je to nový, unikátny dopravný systém novej generácie. Pevne verím, že v apríli, keď sa budeme vidieť v Minsku, v tom Ekotechnoparku, tak už budeme mať možnosť sa previesť na tých unibajkoch. Kto je autorom? Autorom celej myšlienky je človek, ktorý k tomuto projektu naozaj zasvetil 38 rokov svojho života. Predstavte si, 38 rokov odriekania, 38 rokov proste prosíkania o peniaze, žiadosti a veľmi veľkej práce. Je to Anatolij Eduardovič Junický, je to momentálne samozrejme autor, generálny projektant tej strunovej technológie, ktorá je mimochodom patentovaná. Dnes je to ako technológia Skyway. Vzdelaním tento pán Junický je železničný inžinier, má veľmi veľké medzinárodné skúsenosti s medzinárodnými projektmi, riadil niekoľko projektov Organizácii Spojených národov, je členom Federácie kozmonautiky bývalého Sovietskeho zväzu, autor viac ako 140 vynálezov. Čiže je to veľmi, veľmi úspešný človek, veľmi razantný obchodník a naozaj sa veľmi veľkým spôsobom zaslúžil o to,
aby sme dnes tento jeho projekt mohli prezentovať. Generálny projektant spoločnosti Eurasian Rails Gateway System, Londýn, Veľká Británia, nakoľko spoločnosť je registrovaná pod anglosaským právom. Poďme sa pozrieť na to, čo to vlastne ten dopravný systém je. Je to také špeciálne auto. Ja ešte zatvorím tieto resource, aby ste mali väčšiu obrazovku, teraz je to lepšie, že? Je to vlastne auto, by som tak zjednodušene povedal, na oceľových kolesách, ktoré je zavesené na tých špeciálnych kolejniciach. Všimnite si, že pán Ilický sa na tie kolejnice zavesil na konci. To sú veľmi tenké, to nie sú tie pôvodné, ktoré sa budú pre ten transportný systém vyrábať. A tie kolejnice sa neohýbali. Nie sú proste prehnuté, oni sú rovné, čiže tuhosť. To je presne tá špeciálna technológia, ten jeho patent, ktorý zabezpečuje, že tie kolejnice sú veľmi rovné, sú tuhé, proste priame. Kolejnice budú na podperách, ktoré budú vo výške alebo dlhé 5, 10, dokonca až 15 metrov. Prepravu osôb sa bude robiť formou unibusov alebo unibusov. Nákladná doprava, tá cargo doprava, tiež doprava nerastných surovín a tak ďalej, je to unicar. A taká osobná, športovo, rekreačno, zábavná preprava, to budú unibajky, ktoré budeme mať možnosť už vidieť v Minsku v apríli v tomto roku. Je to elektrický koľajový automobil, momentálne je to najbezpečnejší dopravný systém zo všetkých známych dopravných prostriedkov. Tie koľajnice sú zvárané, budem za chvíľku o nich ešte hovoriť. Práve to, že tie koľajnice majú tú vysokú rovnosť, tuhosť tých studových koľajníc umožňuje práve to, že ten dopravný systém vie dosiahnuť hodinovú rýchlosť až 500 km. Takže je naozaj niečo unikátne. Poďme sa trošku bližšie pozrieť na ten jeho patent, na ten studnový koľajnicový systém. Ako máte možnosť vidieť, tie struny, o ktorých stále hovoríme, to sú na tom obrázku v strede tých koľajníc, vyznačené tou číslicou 2, to sú predom natiahnuté struny, ktoré sú s tou svorkou potom stlačené, prichytené a to všetko ostatné je vyplnené takým špeciálnou zmesou betonu a práve toto zabezpečuje tuhosť tých koľajníc, že sú naozaj rovné a čo je veľmi dôležitá vec, nie je tam rozťažnosť. Toto je práve to najmarkantnejšie na tom jeho patente, že je zabezpečená stála dĺžka tých koľajníc, nezávisle od vonkajších teplot, či je minus 50, či je plus 50, tá rozťažnosť tam nie je. Čiže je to taká zosilnená koľajnica s predpätým strunobetónom. Predpätý betón stavbári poznajú, ten sa vyrába, respektíve používa už aj u nás na Slovensku. Cena takejto stavby týchto dopravných systémov je dvakrát nižšia ako cena železničnej dopravy. Ten ekologický prínos, to je niečo úžasné, to je naozaj niečo brilantné. Nemusíme ničiť prírodu, nemusíme vypíliť stromy, že nemusíme znečisťovať spodné vody, všetko je na druhej úrovni vytiahnuté nad zemou. Stačí len navrtať, respektíve špeciálne položiť tie piliere, na ktorých sa ten celý systém potom vybuduje. 4-krát je výstavba nižšia ako cena výstavba automobilovej dopravy, čiže ako výstavba diaľnic. Viete si predstaviť, aké široké sú diaľnice? Koľko prírody sa zničí vybudovaním 100 km diaľnice? Že 18-krát nižšia je cena dopravy ako na magneticko-levitujúcich vlakoch. 18-krát. Čiže
Preto je tento systém taký unikátny. Jednak je cenovo veľmi prístupný, tá výstavba je veľmi lacná a jednak prevádzkové náklady sú veľmi nízke. Že nepotrebujem sypať solou, keď bude námrza na diaľnici. Takže takto vyzerá ten koľajnicový systém. Prosím vás, nekombinujte to veľmi, takto to vysvetlite jednoducho tým klientom, ktorým budete chcieť predniesť treba sa aj túto prezentáciu. Aké dopravné systémy budú uvádzané na trh? Je to mestská závesná, to vidíte hore vľavo, čiže zase na druhej úrovni, hore na pilieroch. No čo sa stane? Nebudú havárie. Nevyhasnú zbytočne ľudské životy. Nebudú zápchy. Je potrebné mysleť na ten ekologický prínos. Čo všetko naozaj v tej doprave sa takýmto systémom do budúcna vyrieši. Mestská návesná, vpravo vidíte ten obrázok, že to je jednak je návesná a závesná, takisto nákladná doprava. Predstavte si na túto karku dopravu, nákladnú dopravu, že môžete dať spolu tie vozne v dĺžke 2 km. A môže sa prepravovať sypký materiál, kvapalný materiál, plynný materiál v obidvoch smeroch. Potom je to vysokorýchlostná doprava. Je to doprava medzikontinentálna alebo aj medzimestská. Dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Ideálne pre naše podmienky, pre Európu. Že? No a potom samozrejme námorná doprava. Predstavte si, aký to má vplyv na životné prostredie, keď sa nemusia budovať prístavy. Keď sa nezničí tá flóra, fauna okolo tých prístavov. Keď tento systém dokáže 5 až 10 km vybudovať tieto piliere do mora, na tú vzdialenosť je kotviaca hĺbka z tých nákladných lodí a tam loď na mori priamo vyprázdniť, naplniť. A jedno, či sú to kontajnery, tuhé látky, tekuté látky, plynné látky. Ohromný prínos do budúcna. No a potom samozrejme sú developerské projekty, budovanie ekomestečiek. To sú lineárne mesta, ktoré budú sa budovať pozdĺž týchto dráh. Napríklad v Rusku na ďalekom východe sa začne budovať prvé takéto lineárne mesto, kde každý občan Ruskej federácie môže dostať na rodinného príslušníka 1 hektár zeme a vybudovať si tam proste svoj dom, pomôcť vybudovať tento transportný a dopravný systém. Niečo nádherné. No, poďme sa pozrieť trošku bližšie na tú mestskú dopravu. Ako som už hovoril, návesná, závesná. Rýchlosť bude dosahovať okolo 150 km za hodinu. Preprava osôb v jednej kabínke až do 100 osôb. Samozrejme to podľa podmienok v tom ktorom meste, aké budú. Vzdialenosť, je to projektované zhruba na 200 km vzdialenosť, čiže ideálne na takú mestskú dopravu. Objem prepravy v špičke 20 000 osôb za hodinu v jednom smere. A samozrejme 20 000 v druhom smere. Čiže aj preprava nákladu sa využiť aj v mestských pomeroch, tam je 1000 tón za jeden deň. Predstavte si cenu. Minimálna cena je $1,5 milióna, to je vybudovanie 1 kilometra takejto trasy. Samozrejme závisí to od tých podmienkách, aké sú, od reliefu terénu, ale maximálna cena je $5 miliónov. Vybudovanie 1 kilometra. No, samozrejme tá cena neobsahuje cenu vozidiel, staníc, infraštruktúry. To len tá dráha. Pred 2 týždňami vláda Slovenskej republiky odklepla príjazdovú trasu z Dunajskej Stredy, napájanie na diaľnicu, úsek 59 km. Samozrejme sú tam napájacie systémy za 2 miliardy eur. Vypočítate kilometr, koľko vyjde. To je ten ohromný prínos. Toto dáva tomuto systému životaschopnosť do budúcna.
tá schopnosť konkurencie inými systémami. Cena prepravy, to už následne, keď sa vybuduje, dvakrát lacnejšia ako v metre, trikrát lacnejšia ako trolejbusom a 5-krát lacnejšia ako jednokolajkou. Takže tie prínosy, čiže vlastno sa vybuduje a potom tie ďalšie výnosy tých prevádzkových nákladoch sú ohromné. Budú veľmi, veľmi nízke. Nákladná doprava, ako som hovoril, kusový tovar, sypký tovar, preprava domového, priemyselného odpadu a tak ďalej. Rýchlosť okolo 50 km za hodinu závisí samozrejme, čo sa preváža. Tá rýchlosť môže byť potom aj tej návesnej do 120 km za hodinu. Čiže kapacita je tam okolo 10 000 tón, vzdialenosť 2000 km, ideálne medzi štátmi, že? Objem prepravy 250 miliónov tón za rok. A cena dopravy je dvakrát nižšia ako po klasickej železnici. Čiže opäť prínos aj do budúcna, keď sa tento systém postaví. Tá návesná, ako som hovoril, rýchlosť 120 km za hodinu, nezáleží na počasí, nezáleží na teréne. Môže to ísť nad jazerami, púšti, v takých klimatických podmienkach, kde je minus 50 stupňov, naopak plus 50 v Afrike. Čiže naozaj to využitie do budúcna bude ohromné. A teraz máme možnosť sa tohto projektu zúčastniť. Ako postupne sa k tomu dostaneme. Ale tu táto návesná doprava už má ako vzdialenosť prepravy, môže sa využívať až na 10 000 km, objem prepravy 250 miliónov tón za rok. A opäť cena prepravy dvakrát nižšia ako po železnici. Vidíte v tom konkurencieschopnosť do budúcna? Ja vidím ohromnú. Vysokorýchlostná doprava. Predstavte si cestu z Prahy do Vysokých Tatier za 1 hodinu a za $8. Komfortnom, klimatizovanom takomto unibuse, máte pripojenie na internet, vystúpite po hodine jazdy odpočinutí a ste vo Vysokých Tatrách. Možno budúci rok, možno o 2 roky, možno o 3 roky, ale takáto trasa z Prahy do Tatier vybudovaná bude, to mi verte. Čiže samozrejme dá sa použiť aj ako na prepravu aj nákladu. Tá rýchlosť, ako som už hovoril v úvode, 500 km za hodinu. Dojazd, vzdialenosť 10 000 km, objem prepravy je 1 000 000 osôb za deň. Takáto doprava sa vyrovná doprave aj na najväčších letiskách na svete, kde naozaj sa prepravuje veľa ľudí. Ale cena je 5-krát nižšia ako preprava ako výstavba železnice. 5-krát nižšia ako letecká. A tú cenu som už hovoril, čiže to je cena prepravy. Napríklad za 1 hodinu prepravy zaplatíte $8. Skúste si to porovnať, treba na nejakých 1000 km, keď letíte pozdĺž Európy alebo priečne, koľko musíte zaplatiť. Toto síce nejde 800 km rýchlosťou, ale 500 km rýchlosťou za hodinu $8. Čiže aj ten sociálny aspekt treba vidieť. Že ľudia naozaj budú môcť týmto systémom cestovať a nemusia zaplatiť naozaj drahé cestovné. No a naposledy by som povedal skôr, by som to otočil, že na prvom mieste unibajky. Je to taká, ako som už hovoril, turisticko-rekreačno-zábavná jazda, také vyhliadkové cestovanie po pekných miestach, po parkoch, napríklad národné parky, tam, kde nie je vstup vo veľkom množstve pre ľudí. Budú sa vyrábať aj solo pre 1 osobu, pre 2 osoby, až do 14 osôb.
Rokujeme na Slovensku o jednom takomto projekte, kde by sa to dalo využiť. Viem, že sa rokuje aj v Českej republike, takže budú prvé také slniečka v obidvoch štátoch. Dokonca si tam budete môcť zacvičiť v týchto unibajkoch. Zaveslovať taký pohyb, alebo bicyklovať nohami, ako na bicykli. Nastavíte si program, zaťaženie a proste popri tom, že sa budete pozerať na krásy okolitej prírody, môžete si aj zacvičiť, urobiť si niečo pre vaše zdravie. Dostávame sa k problematike, respektíve tomu, čo teraz je také najpálčivejšie, najhorúcejšia téma, ekotechnopark. Stavba ekotechnoparku prebieha neďaleko mestečka Marijina Gorka v Bielorusku. Je to, myslím, 30 km alebo 40 km od mesta Minsk. Momentálne sa 10. februára dobudovala tá dlhá trasa 15 km. To znamená, že sa osadili všetky piliere. Budete to vidieť vo videu. Tento ekotechnopark bude slúžiť ako testovací polykom certifikácií. Ako už pán Junický na začiatku, keď som vám pustil to video, hovoril, že sme v tej etape, že sa pripravuje certifikácia celého dopravného systému, tak tá certifikácia práve sa bude prevádzať tu, v tomto ekotechnoparku v Bielorusku a v mesiacoch september, október v tomto roku. Čiže tam sa pozvú určite čelní predstavitelia Ruska, čelní predstavitelia Bieloruska, verejnosť, ale aj proste to bude stretnutie aktívnych partnerov, odborníkov na dopravu. Tam to bude celé predvedené. Predstavte si ten boom. Sa podarí certifikácia. Ja si neviem predstaviť, čo sa bude v nasledujúcich 2-3 rokoch diať, koľko stavebných a inžinierov, ktoré sa zaoberajú cestovnou problematikou, transportnou problematikou, bude prehodnocovať projekty, ktoré už teraz sú naplánované na 5, 10, 15 rokov dopredu. Ja si to viem živo predstaviť. Čiže momentálne, ako som hovoril, ekotechnoparky vo fáze výstavby. Za chvíľku vám na ďalšom slajde pustím video, aby ste videli ten reálny stav, že sa tam naozaj stavia. Stavalo sa aj v decembri, stavalo sa v januári, kde boli veľké mrazy, okolo minus 20 stupňov, potom aj tam došlo k otepleniu, po februári je tam ohromné blato všade, kaluže, voda, ale sa stavia. Proste ten projekt pokračuje, nakoľko v septembri má byť celá výstavba ukončená. Čiže teraz vám ukážem video z tohto ekotechnoparku, ak sa mi to podarí. А хвилю сьогодні. Добрый день, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите новости Skyway, в которых мы рассказываем вам о разработках и внедрении прорывных транспортных технологий. Недавно наша съемочная группа вернулась из экотехнопарка, где 10 февраля состоялось значимое событие. Но обо всем по порядку. Итак, напоминаем вам, что экотехнопарк – это необычный объект, а центр практической реализации инноваций Skyway, их международной сертификации и экспертизы. Транспортно-инфраструктурные и прорывные технологии, к которым относятся небесные дороги Skyway, имеют самые большие потенциальные мировые рынки на планете, более крупные, чем, например, мобильная связь, компьютеры, электроника, которые уже сегодня имеют рынки сбыта на $триллионы в год. Хотя совсем недавно они начинались в гараже, и практически никто в них не верил и не давал им шансов на жизнь. Уже в конце текущего года здесь начнется демонстрация и сертификация транспортно-инфраструктурных технологий. Высокоскоростного междугородного Skyway со скоростью до 500 км в час, объемом перевозок не менее 200 тысяч пассажиров в сутки, себестоимостью в 20 раз меньше, с энергопотреблением в 5 раз и стоимостью проезда в 7 раз ниже высокоскоростной железной дороги в эстакадном исполнении,
городского Skyway со скоростью до 150 км в час, объемом перевозок не менее 20 тысяч пассажиров в час, себестоимостью в 50 раз меньше, с энергопотреблением в 2 раза и себестоимостью проезда в 3 раза ниже подземного метро. Грузового Skyway с объемом перевозок до 200 миллионов тонн в год, себестоимостью в 2 раза меньше, с энергопотреблением в 5 раз и стоимостью транспортировки в 3 раза ниже промышленного конвейера. Подвижного состава, состоящего из промышленных образцов высокоскоростных и городских рельсовых автомобилей на стальных колесах, грузопассажирских юнибусов и грузовых юникаров. Автоматизированных систем безопасности, управления, энергообеспечения и связи, построенных в новой инновационной логике. Путевая структура и подвижной состав будут обладать интеллектом и органами чувств, в том числе с уже знакомым вам машинным зрением. Транспортная инфраструктура, включающая станции, вокзалы, ремонтные мастерские, погрузочные и разгрузочные терминалы, стрелочные переводы и так далее, созданные специально для транспорта второго уровня Skyway. Сопутствующие инфраструктуры для жизни, работы, отдыха и развлечения людей. Промышленного производства гумуса из белорусской органики, преимущественно торфа, чтобы в мире можно было строить не только современные дороги, линейные города, производственные кластеры и города-спутники, но и параллельно озеленять пустыни, осваивать и заселять шельфы морей и океанов. Пока же экотехнопарк мало напоминает цветущий сад, но сотрудники нашей компании и ее подрядчики в любую погоду, невзирая на снег, ветер и непролазную грязь, делают все возможное для достижения поставленной цели, причем укладываются в установленные сроки. 10 февраля 2016 года состоялась установка последней стальной промежуточной опоры городского транспортного комплекса Skyway. Была произведена сварка элементов конструкции и ее монтаж был завершен. Поневоле напрашивается вопрос, а зачем вообще нужно было делать 17 опор железобетонными, а одну стальной? Во-первых, мы хотим показать универсальность наших технологий, то, что промежуточные опоры могут быть из разных материалов, выбор которых зависит от типа ландшафта, логистики, местных особенностей и так далее. Например, где-то дешевле ставить железобетонную опору, как в нашем случае, когда неподалеку расположены цеха завода «Белэнергостройиндустрия», филиала промышленной деятельности республиканского унитарного предприятия «Белэнергострой», где будут изготавливаться многие элементы экотехнопарка, уникального предприятия. Среди ключевых заказчиков этого завода – Белорусская АЭС и проект Skyway. Там же, где нет подобных заводов железобетонных конструкций, а также в труднодоступных местностях, может оказаться более целесообразным ставить подобные, например, стальные опоры, доставляя их на место с другими элементами путевой структуры вертолетом. Используя метод поточного строительства, возможно провести их армирование и бетонирование впоследствии по достижении определенного этапа готовности трассы, которая при этом до ввода в эксплуатацию будет выполнять функции подъездной и технологической дорог. Это делает излишним их сооружение, равно как и возведение временных подсобных помещений, бытовок и так далее, функции которых будут выполнять неиспользуемые пока по назначению, но уже построенные станции. Все эти факторы напрямую влияют на значительное снижение себестоимости строительства трасс Skyway. Насколько вы понимаете, с завершением установки всех промежуточных опор дело в этот день далеко не ограничилось. Также продолжалось армирование несущих стен и диафрагм жесткости второго уровня логистического узла Skyway, совмещенного с первой концевой анкерной опорой. Подписывайтесь на наш канал YouTube, следите за обновлениями новостей, присоединяйтесь к нашему проекту. И если в вашей жизни недостаточно значимых важных событий, вместе с нами их станет более чем достаточно. Строй Skyway, спасай планету! Áno, čo na to video hovoríte? Ešte otázočka, je ma vidieť, počuť, všetko dobré, lebo
tuto som v čete videl, že nejaký pán nevidel, tak som sa ja vypol počas toho videa. Bol som sa trošku napiť vody. Teraz OK. Dobre, Zdenko, tak poďme pokračovať. Čiže vidíte, že naozaj ten Ekotechnopark sa buduje, že sa dokončila tá najdlhšia trasa s tými piliermi. Video som nevidel. No, pán Skunta, asi máte... Video som nevidel žiadne. Možno internet. No dobre, poďme ďalej. OK, už to jede. Dobre, pán Radovan. Čiže o akej neopakovateľnej príležitosti hovoríme? Ja som sa v tej prvej časti sa snažil vám približiť tú technológiu, že naozaj je reálna, naozaj je hmatateľná, naozaj sa na tomto projekte pracuje sa vo vývoji. Predstavte si, tie unibusy, tie unibajky sú 4. generáciou. Čiže naozaj veľký kus práce bolo urobených za tento posledný rok 2015. Všetko sa teraz chystá na tú certifikáciu. Čiže áno, príležitosť, ktorá sa neopakuje tak často, ktorá sa ponúka raz za 100 rokov. Prečo je taká neopakovateľná? Prečo je to naozaj veľká šanca pre nás drobných investorov? Každý z nás môže podporiť tento projekt Skyway ako nebeské cesty a samozrejme získať pre seba, pre rodinu, pre deti, pre vnukov proste veľkú výhodu. Môžeme si teraz relatívne vo veľmi krátkom čase ovplyvniť našu budúcnosť. Čo je veľmi veľký prínos. To je ekológia. My, malí, drobní ľudkovia, týmto projektom, keď sa tento projekt presadí v budúcnosti, môžeme ovplyvniť ekológiu našej planéty. Viem, aká je situácia. Ľudstvu stačilo 100 rokov, aby zničilo túto krásnu planétu. Akurát je čas, aby sme to otočili, aby sme proste začali zveľaďovať a vyvíjať také technológie, ktoré sú ekologicky úsporné, nakoľko tento dopravný systém je poháňaný solárnou energiou, nie mnou, ale energiou. Batérie na uskladnenie elektrického prúdu sú súčasťou tých súprav. No a bude sa potrebovať 0,6 až 0,8 litra ekologického paliva na 100 km. Čiže predstavte si ten prínos pre tú ekológiu. Naozaj v priebehu 2-5 rokov tie naše podiely budú vysoko kapitalizované. Verte tomu, že keby som vám hovoril o tých percentách, tak je to veľmi, veľmi veľa. Teraz máme čas a možno zabezpečiť si tie podiely v centových hodnotách. Samozrejme, že aj tá gramotnosť finančná na Slovensku, v Čechách, proste to investičné vzdelanie chýba ľuďom. Takže finančná gramotnosť je na veľmi nízkej úrovni. Ľudia nevedia narábať s peniazmi, nevedia zadeliť svoje financie. A u tejto spoločnosti naozaj sa naučíte aj takýmto veciam, ako narábať s financiami. No a samozrejme, že na konci tohto webinára sa dozviete, to je hlavne pre tých nových, ktorých naozaj ešte raz srdečne vítam, ako sa stať spolumajiteľom tejto technológie zadarmo. Skyway Invest Group je obchodná značka, samozrejme spoločnosti RSV Investment Group Ltd, ktorú, ako som hovoril, je naučno-investičným projektom. A tvorba tejto značky mala pred sebou taký hlavný cieľ. Jednak spojiť vzdelávací program Akadémie súkromného investora s takouto high technológiou, takouto rozvinutou naozaj technológiou na vysokej úrovni. Aby naozaj každý, kto pochopí túto možnosť, túto šancu, aby mohol jednak študovať vedu investícií, stať sa finančne nezávislým, čo je veľmi dôležité. Slobodní ste vtedy, keď ste finančne nezávislí. Neexistuje slobodný človek bez finančnej nezávislosti. Takže, aby sme to všetko mohli spojiť a raz sa previesť, pevne verím, že už
tento rok niektorý druh tejto dopravy vyskúšame previesť touto ekologickou vysokorýchlostnou prepravou osôb. Prepojenie tých troch smerov činnosti, nakoľko, ako som hovoril, na začiatku je tam aj ten veľmi humánny aspekt, ekologický aspekt. Tá spotrebiteľské združenie Euroázia, to je práve tá časť spoločnosti, ktorá sa zaoberá tými cielenými projektami, zaľudnenie toho ďalekého východu. Ten projekt mimochodom už beží. Ľudia sa naozaj v Rusku upisujú, že chcú sa sťahovať, chcú prispieť, chcú pomáhať, chcú sa tam presťahovať a tak ďalej. Transnet skupina, už ako to slovo Transnet z dvoch častí, trans, doprava, net, sieť, čiže to je skupina, ktorá sa zaoberá tou technológiou, ktoré teraz sa už začínajú realizovať. Mimochodom, tie predobjednávky na tieto technológie, posledné číslo bolo, myslím, okolo 260 miliárd eur. Čiže tie finančné skupiny, investori hovoria, áno, páči sa nám to, ideme do toho, urobte tú certifikáciu. Uvidíte po tom certifikačnom procese, aký to bude veľký boom. To treba momentálne využiť, kým relatívne ticho. No a potom samozrejme Skyway, Invest Group, výuka finančnej gramotnosti, investovanie, tvorba bezpečného finančného kapitálu. No a robí tu celú PR a rozširovanie, oboznamovanie ľudí s touto myšlienkou už momentálne v 40 krajinách. Trochu štatistiky, v týme Skyway Invest Group pracuje viac ako 50 spolupracovníkov. Ako som už hovoril, aktívni sme viac ako v 40 krajinách. Všetci tí spolupracovníci prechádzajú školením, ako investovať, ako narábať s financiami. Na projektovej kancelárii Skyway pracuje viac ako 120 vysoko kvalifikovaných špičkových inžinierov a projektantov. Za zhruba vaňajší rok do spoločnosti sa zaregistrovalo viac ako 150 000 ľudí. Samozrejme, tie čísla sú už ďaleko inde a hneď väčšina z nich sú už aj spolumajiteľmi, čiže už majú podiely spoločnosti. Technológia patentovaná, certifikovaná bude za chvíľku v septembri, októbri. Prax ju preverí. Je tam ohromná národná podpora z ruskej vlády, nakoľko ruská vláda to brala ako projekt 21. storočia, národný projekt 21. storočia. Minulý týždeň bolo rokovanie s ministerstvom dopravy Ruskej federácie. Ministerstvo dopravy uznalo, že spoločnosť Skyway je áno, spoločnosť, ktorej táto technológia je veľmi potrebná pre Rusko a proste dostalo, ako Skyway, dostalo zelenú, podpísalo sa prehlásenie, že veškerá podpora z ministerstva dopravy Ruska bude pre spoločnosť Skyway. Ako som už hovoril, podpísané zákazky, podpísané predzákazky sú v Rusku, v Kazachstane, na Ukrajine, v Austrálii. Ak dobre mám informácie, Austrálii za 88 miliárd eur. Veľká Británia, škótska vláda sa pripojila ako partner spoločnosti Skyway. Takže naozaj napredujeme správnym smerom. Počet registrácií, nebudem sa k tomu, je len ako tá časť spoločnosti Skyway Invest Group. Už sme niekde inde. Januári zvýšenie počtu registrácií o nejakých 28%, vo februári 48%. Takže mesiac čo mesiac naozaj sa prihlasuje viacej a viacej ľudí. Tu som preskočil. To boli prijaté finančné prostriedky. Samozrejme už aj tam napríklad len naša skupina urobila 40 000 obrat, čo nie je zlé. A myslím, celá skupina pána Bodžára vyše 100 000. A to sme len my, tuto, na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, niečo z Poľska. To je, myslím si, že veľmi dobrý výsledok. Skyway Invest Group venuje, ako som už hovoril, veľa času
veľa síl na vzdelávanie obyvateľov, dostávajú tu ľudia finančné vzdelanie. Každý z nás sa môže stať investorom s ľubovoľnou čiastkou, no a možno začať budovať svoj vlastný finančný kapitál. Prečo k nám prichádzajú investori? Prečo hovoríme teraz, že je to tá etapa, proste keď sa spoločnosť zviditeľňuje, kde sa propaguje. Je to proste tá prvá fáza všetkých úspešných spoločností. Ako bol Google, Apple, Alibaba, ďalšie, Microsoft. Oni mali tiež tú propagačnú prvú fázu. Tiež ich akcie nestáli hneď 615 eur, že? Ako Google. Tiež mali niekedy centovú hodnotu. Predtým, ako išli na burzu. Tiež ten systém sa musel vyvíjať. Tiež sa muselo veľa investovať. A počuli ste o tej fáze prvotnej u Google, u Apple? Ja som nepočul. No, možno by som si bol kúpil nejaké akcie za pár centov. A práve teraz túto možnosť máme v spoločnosti Skyway. Keď tá nominálna hodnota akcie je $1, je nominálna hodnota podielov $1, ale máme si ich možnosť teraz kúpiť s veľkým diskontom. Tak prečo to nevyužiť? Tu sme nemali takú možnosť u týchto spoločností. U spoločnosti Skyway Invest Group tu možnosť máme. Tak to prosím vás využiť. Na to, aby ste sa mohli stať investormi, podielníkmi tej technológie, sú dve varianty. Samozrejme sú ľudia, ktorí si povedia, že áno, páči sa mi to, ale som, povedzme, podnikateľ, mám svoj biznis, nemám čas sa aktívne zaoberať ako s činnosťou a spoluprácou, tak takíto ľudia majú možnosť si kúpiť podiel jednorázovo. Prosím vás, od $10. To je zmysel toho crowd investmentu. Investície pre širokú verejnosť. To, čím vyšiel pán Junický. On nechcel, aby tie akcie vykúpili veľké firmy, veľké finančné skupiny. On išiel cestou dať možnosť drobným investorom vstúpiť do spoločnosti, vlastniť podiely a potom, keď prídu tí veľkí, no keď si budú chcieť zvýšiť svoje podiely spoločnosti, tak nič iné im nebude ostávať, len od nás odkúpiť nejaké akcie, ale za rozumnú ponuku. Čiže tie jednorázové programy, tých programov je 11. Prosím vás, od $10. $10 máte 350 podielov za diskont, za cenu 0,0285 centa. A samozrejme sú tie promokódy akcie plus 30%. Momentálne máme na všetky tieto možnosti od tých 10 do $10,000 plus 26%. Napríklad, keď si dáte investíciu za $500, máte 85,000 podielov, čo sa rovná do budúcna, nakoľko nominálna hodnota $1, $85,000. A keď tam ešte k tomu pripočítate 26% počtu tým akciám, počtu tým podielom, tým 85,000, tak máte vyše 100,000 podielov. Otázka je, koľko dolárov chcete mať budúci rok o 2 roky na svojom účte. Stačí vám tých 100,000? Alebo chcete mať 1,5 milióna? No tak potom máte $5,000 investíciu a máte 1,5 milióna kusov podielov, čiže rovná sa 1,5 milióna dolárov. Ešte k tomu si pripočítate 26%. Ja viem, že niektorí z vás povedia, áno, chcela by som tých 1,5 milióna podielov, ale kde zobrať $5,000, že? Pre takýchto ľudí máme riešenie. A to riešenie je rozvrhnúť si tie splátky na 10 mesiacov. To znamená, že keď som hovoril o tých $5,000, tak rozvrhnúť si po $500 10 splátok a po zaplatení 10. splátky budem mať tých 1,5 milióna podielov pripísaných na svoj účet. Je to dobré riešenie? Nemáte 500? Máte 250? Začnite s týmto programom.
$250 každý mesiac počas 10-mesačného cyklu a budete mať 750 000 podielov. Samozrejme, že ten diskont, ktorý vidíte na spodku, ten spodný riadok, ten kurz, ten vám ostáva taký, aký je momentálne teraz pri prvom nákupe. To znamená, že keď sa rozhodnete pre $250 splátkový systém, tak ten diskont, ten kurz 1:300 vám zostáva počas celých 10 mesiacov. Darmo už v skutočnosti bude o mnoho nižší, lebo teraz sa ten diskont začne znižovať. V decembri bol ešte pre tento balík za $250 1:600. Za $250 sa dalo kúpiť 150 000 podielov. Teraz 75 000. O mesiac to bude určite pod 50 000. Čiže využite tú možnosť. Ešte aj teraz plus v tej prvej splátke máte počtu podielov 26%. Ešte máme na to 8 dní. Naozaj to využite, aby ste tie akcie mali čím viac, respektíve tie podiely. Myslím si, že kto chcel, porozumel, že máme možnosť jednorázového nákupu a máme možnosť splátkového nákupu, kde je počas celého splátkového obdobia podržaný, respektíve zachovaný ten kurz, ktorý je pri prvej splátke. Momentálne tie kurzy vidíte na spodnom riadku. Je to výhodné? Za centy si kúpiť podiely spoločnosti, ktorá má ohromnú perspektívu pred sebou? Ja si myslím, že takáto šanca nebola a 100 rokov nebude. Darček od spoločnosti Skyway. Samozrejme tým, že sa niekto zaregistruje, dostáva 50 podielov zdarma. Ako darček. Ako darček od spoločnosti. Ale keď využijete, teraz hovorím tým novým ľuďom, aj samozrejme aj všetkým ostatným, využijete pri registrovaní nových ľudí ten promokód, ktorý vám za chvíľku ukážem, tak ten nový človek nemá 50 akcií ako darček, ale má 150 podielov ako darček. Je to dobré? Pre nič, za nič. Len preto, že sympatizuje so spoločnosťou. Promokód pre do toho 10. marca, ako som hovoril. Prosím vás, zapíšte si ho, lebo boli ľudia, ktorí sa zmýlili. K pripísaniu tých 100 akcií pri registrácii, pri tej prvotnej registrácii, tam máte kolónku na pripísanie promokódu. ALL-OIP-26. A pre všetky ostatné nákupy, či už jednorázové, alebo tie 10-mesačné, ten splátkový systém, platí promokód ALL-OIP-26. Pardon, pre tú registráciu platí pomlčka 100. Tu mám chybu. Nie ALL-OIP-26, ale pri registrácii tú 26 vymente za stovku. Čiže ALL-OIP-100 a pre balíky platí tá 26, čiže ALL-OIP-26. Dobre, že? Máme 8 dní, aby sme naozaj vedeli naštartovať naše biznisy a hlavne nováčikovia, aby vyleteli aspoň na tú prvú priečku v marketingovom pláne na pozíciu agent. Tieto promokódy nebudem, toto bude asi platiť až potom. No, prichádzame k záveru. Samozrejme, budem veľmi rád, keď podporíte projekt Skyway, staňte sa spolumajiteľmi inovatívnej dopravnej technológie a dopravných systémov, zabezpečíte tým seba, svojich potomkov dôstojnými dividendami. Čiže nielen podiely budete mať, samozrejme z každého podielu budete mať aj dividendy. A roky do budúcna. Spoločne môžeme tvoriť novú budúcnosť. A ja som o tom presvedčený, že spoločne to dokážeme. Pomôžeme, ochránime ekológiu tejto planéty. A tá kapitalizácia, ja som vám to slúbil, v priebehu 2 rokov môžete dostávať príjem, ktorý sa rovná 20% dennému zhodnocovaniu. 20% dennému zhodnocovaniu.
Čiže staňte sa finančne gramotnými, získajte investičné vzdelanie, len silný a slobodný a aktívny človek sa stáva naozaj slobodným a bohatým. Takže ja sa vám chcem poďakovať za pozornosť, že ste to vydržali so mnou. Teraz by som veľmi rád pozval človeka, ktorý vám zodpovie vaše otázky, len by som ho poprosil, aby hovoril pomaly, nakoľko dneska nemáme k dispozícii pána Vavříka z Prahy na tlmočenie. Budem sa potiť ja pri tlmočení. Je to zástupca generálneho riaditeľa strategického rozvoja Skyway Invest Group, vedúci oddelenia výuky, vzdelávania, motivácie v spoločnosti. Je to pán Viktor Sobor. Viktor a Виктор, говорить медленно. Раз, два, три. Меня слышно? Слышно. Ага. Приветствую всех, кто сегодня присутствует на вебинаре. Napíšte do chatu, kto tu je prvýkrát, dajte tam áno alebo plusku. Samozrejme, pán Sobor vás privítal na tomto webináre. Oni píšu, kto nový. 30 ľudí je nových. 30. Отлично. Что вам особенно понравилось? Еще раз. А что понравилось? Подобалось, да? Еще можно сказать. На презентации, то, что услышали наши гости. Vám páčilo počas prezentácie, čo ste počuli? Napíšte do chatu. %26%. 26. It's намного. И ты с будущее. Новое видео, новости, да? Со стройки, я понял. Со стройка экотехнопарку. Но, скорее всего, это понравилось тем, кто уже инвестор и кто партнер. Кто инвестор, а кто и партнер. Тем, наверное, понравилось. Хорошо. Я бы хотел обратить ваше внимание на то, что сейчас интересное время. Pán Sobor by chcel obrátiť. Почему? Prečo? Почему время? Prečo je tento moment dôležitý? И очень важно принять решение, успеть вовремя. Že je veľmi dôležité prijať rozhodnutie, riešenie, uspieť tento čas. Ну, насчет чего успеть? 10. No v čom uspieť? 10. marca sa ukončí akcia 26% pripísanie podielov k počtu. Второе. Появляется, есть вероятность того, что дисконт будет уменьшаться. Samozrejme, že, ako som už aj spomínal, ten diskont sa bude znižovať. И я думаю, что намного приятнее покупать
за определенную сумму денег большой пакет акций. Samozrejme, že je výhodnejšie kúpiť za menší balík peňazí, väčší balík akcií. И мы в компании Skyway Invest Group ставим своей задачей побыстрее приблизить это время. Že skupina Skyway Invest Group zadala svoje ciele aj na toto obdobie. Pomôžte mi v čete, pokiaľ nie je presný preklad, kľudne mi to môžete napísať do četu. Okay. И если сейчас вы примете решение и станете партнерами Skyway Invest Group, у вас будет еще 8 дней для того, чтобы сообщить о нашем проекте своим друзьям и знакомым, которые могут тоже воспользоваться 26% плюс. Pokiaľ teraz sa rozhodnete stať sa partnerom spoločnosti Skyway Invest Group, ešte máte 8 dní na to, aby ste sa vyšvihli vyššie a stali ste sa majiteľmi podielov. Кроме того, хотелось бы, чтобы прежде всего Словакии понимали то, что вас Германия обогнала. Вы были уже на 2-м месте. Но samozrejme, že Slováci musíme vedieť, že za mesiac február nás Nemci predbehli, nakoľko v januári sme boli na 2. mieste, čiže musíme trošku pridať. Ale zase je to samozrejme veľmi dobré umiestnenie. И я думаю, что также и чехи, которые сегодня на 5-м месте, тоже очень постарались. Я очень благодарен всем. Samozrejme, že gratulácia a poďakovanie patrí aj priateľom v Českej republike. Česká republika skončila na 5. mieste. Vieme, že tam bola ešte Ukrajina. A pán Sobor ďakuje aj Slovákom, aj Čechom za dobrú prácu. Я думаю, что вместе мы с вами будем делать все, чтобы вы были всегда на первых местах. Pevne dúfa, že budeme tak spolupracovať, alebo oni budú s nami spolupracovať tak, aby sme za každým boli na prvých miestach. Если мы сейчас будем очень быстро разрастаться и в Словакии, и в Чехии, это значит, что я смогу к вам приехать и провести, может быть, даже не один, например, с Ольгой Шантиной, и мы сможем провести у вас... Pokiaľ sa takýmto tempom bude rozrastať skupina na Slovensku aj v Čechách, tak samozrejme pán Sobor môže prísť nie na jeden deň, na viac dní a môžeme sa účastniť tréningov, školení. И это очень важно сделать, например, в апреле месяце, для того, чтобы в мае вы смогли приехать или в Белоруссию на экотехнопарк, или в Москву на наш... Je to veľmi dôležité obdobie, tento začiatok marca, urobiť dobrú prácu, aby sme mohli prísť na návštevu v máji aj do Bieloruska, aj do Moskvy, tam aj tam. Францишек рассказывал про то, что нужно сделать, чтобы попасть на экотехнопарк за счет компании Skyway Invest Group. Ты рассказывал? Еще раз. Я? Ты рассказывал о том, что у нас объявлен промоушен. Да? Да. Я знаю, что если очень захотеть, то человек 15-20 и Словакии, и Чехии смогут приехать и в экотехнопарк за счет компании Skyway Invest Group, и потом поедут. Tak, čo som už hovoril aj počas prezentácie, že budeme mať možnosť prísť do Ekotechnoparku, si pozrieť tú výstavbu a potom z Ekotechnoparku z Mariinnej Gorky do Moskvy, kde bude veľké zhromaždenie Skyway. Это 3 дня будет обучение.
3 dní, v Moskve. 3 dní bude trvať to zhromaždenie alebo tá prezentácia. И это будут специальные тренинги, которые выработают в вас навыки профессионалов. Budú to špeciálne tréningy, na ktorých sa naučíme návyky профессионалов. И мы позаботимся о том, чтобы у вас был профессиональный перевод, и чтобы вы понимали все, о чем будет говориться на наших тренингах. Это на самом деле реально можно сделать. Čiže to bude možnosť, aby sme sa vytrénovali na profesionálov, ako robiť túto prácu a samozrejme, čím viacej ľudí tam budeme mať so sebou, nie 2, ale 10, tým lepšie pre nás, lebo ten náš tým bude vytrénovaný. Я знаю, что те люди, те из вас, кто побывает в Минске 21, 22, 23 числа, они уже смогут приобщиться к нашей... Tí ľudia, ktorí sa zúčastnia návštevy Minska, čiže to Ekotechnoparku 21. až 23., myslím, to bolo v apríli, už sa budú môcť, teraz neviem, čo tým myslel, že budú držať sa rukami, ale budú môcť vidieť tam tú výstavbu. В мае месяце, в мае, не в апреле. Ja v máji, nie v apríli. Pardon. Да. И я бы к вам приехал, может быть, и раньше, в марте, например, да? Но я еду в Ригу 18-19 числа и не знаю, до этого родится моя дочь, или после этого, или во время моей поездки. Но просим создателя, чтобы это случилось после моей поездки в Ригу. Поэтому где-то месяц я еще буду находиться рядом с супругой, а потом смогу к вам приехать, если вы меня пригласите. Že pokiaľ ho pozveme, samozrejme, 18 v marci by mohol prísť na Slovensko a do Čiech. Pravdepodobne niekde by sme sa dohodli Brno, také neutrálne miesto. 18. 19. marca ešte má nejakú robotu tam, ale po tomto termíne bude možnosť, aby prišiel medzi nás. Ты сказал Брно? Словакия, Чехия, Брно. Я знаю, да. То есть можно провести в Брно, да, в одном городе? Да. Ну, отлично. Например. Да, хорошо. Потому что в Праге я был, в Карловых Варах был. В Брно не был. А Братислава? А Братиславу я проезжал на поезде из Будапешта. Так что и не был тоже. Но я могу съездить после тренинга, я могу съездить в город, посмотреть. 100 километров. Брно, Братислава. Да, там высокие Татры, я знаю, что там очень красиво. Мы когда были в Венгрии с женой, хотели поехать специально. Здесь потребно приехать. Красиво. Высокие Татры. Да, я знаю, я в Закопанах же тоже был, там есть такие, начало Татр. Хорошо. Да. Keby boli nejaké otázky, píšte ich po rusky do chatu. Daj to do Bratislavy, dáme to. Názvy ako vzdelávací balíček, tréningy, ktorá desíme, je to odlečenie vodnom spôsobu, bez paniky. Na tieto otázky ja potom môžem odpovedať, koľko je jedna akcie podílu na firmě a na jaké firmě. To, co príjmou vlastní patenty, nebo tá vzdelávací. O tých kódoch som hovoril, pokiaľ ste nenapísali ten kód, tak zajtra dostanete do mailu formulár, kde to môžete napísať a potom tých 26% vám bude pripísané. Problém má z 26%, ale ja
я сказал с Павлом, сегодня мы делаем на том. Францишек, я об этом знаю, мне сообщили. Окей. Окей. Мне писали, я сразу сказал, чтобы связались с Павлом. Видимо, код не вписали, такое бывает, но центр поддержки, он с техническими, с айтишниками связывается и решают. Угу. Я думаю, что скоро мы найдем человека, который будет работать для словаков и чехов и отвечать на вопросы, именно в центре поддержки. Уже мы к этому подходим. Tieto otázky, ktoré sú tu, to potom môžeme prebrať. To sú veci, na ktoré viem odpovedať. Я знаю отвечать на это вопросы. Я понял. Хорошо. Давайте я вам сделаю пожелание. Андрей Ховратов в свое время говорил, что он 3 раза встречался с Виктором Собором, с Виктором Собор, и потом у него все дела поднимались вверх. Že niektorí hovoria, keď sa 3-krát stretli s Viktorom Soborom, tak dokázali ísť hore a zmeniť svet. Андрей Ховратов. Андрей Ховратов так говорил. Андрей Ховратов, да. Вот, и поэтому я хочу вам сейчас, и у нас сейчас, кстати, я когда пришел в компанию, у нас наметился очень серьезный рост, и вот с Нового года это начинает происходить, все как запланировано. И я хочу вам пожелать всем. Viktor nám zablahožel, aby sme boli všetci zdraví, lebo to je najdôležitejšie. А для того, чтобы быть здоровым, нужно быть спокойным и уравновешенным, если это возможно. Keď je človek zdravý, tak môže byť aj spokojný. Samozrejme, ak je to možné. Обязательно занимайтесь спортом и следите за своим питанием, потому что это тоже влияет на здоровье и на вашу энергетику. Že keď sa zaoberáte, je potrebné zaoberať aj športom, lebo to má vplyv na zdravie aj na energiu našu. И когда вы энергичны и заряжены, вы сможете... Keď máme energiu, keď sme proste v dobrej kondícii, tak samozrejme môžeme privádzať viacej ľudí. У нас сейчас работает парень молодой, который очень энергичный. Он занимается спортом, он не ест мясо, я ем мясо. И у него каждый день клиенты, которые инвестируют от 1000 до 5000. И это в новом городе, в котором он приехал. Он переехал в Сочи. Ten človek, že keď prišiel do Soči, je v dobrej kondícii, v dobrej nálade, mladý a každý deň má schôdzky a investori sú tam od 1000 do 5000 dolárov. И я понимаю, что он молодой и он один, у него нет семьи, у него нет детей, а мы с вами многие имеют семьи. Samozrejme, že rozdiel, keď je mladý, keď nie sú deti a celú tú energiu môže venovať tomuto obchodu. Но в то же время мы с вами можем следить за своим здоровьем, заниматься спортом. No a v tomto momente samozrejme my sa môžeme spolu venovať aj tomu športu, venovať sa biznisu a robiť tieto veci pre naše deti. И я вам желаю, кроме того, чтобы быть здоровыми, быть уверенными в себе и всегда радостными, если это возможно. Okrem toho, aby sme boli zdraví, nám želá, aby sme sebe uverili, aby sme si viacej verili, ak je to možné. Поэтому я желаю вам быть здоровыми, уверенными. Želám nám
okrem toho zdravia, aby sme boli uvedomili, aby sme tento biznis robili a teším sa na stretnutie s nami. И я буду прощаться. Францишек, нужно будет завтра нам созвониться, чтобы ты и Павел созвонились со мной, чтобы мы с вами кое-что обсудили по представительству. Хорошо? Хорошо, хорошо. Все, всем удачи, пока-пока. Dovidenia, majte sa pekne. Dovidenia. No dobre, ďakujem za trpezlivosť tvojim mojim prekladom. Poďme na tieto otázky, niektoré rýchle, ktoré sú tu. Ja si ich pomaličky preberiem. Dotaz. Je investičné do akcií jediná, nebo pak bude zas další na inej level a pak další kvôli iným výdelkům, názvy ako vzdelávací balíček a další tréninky Viktora za 150 $, desí mne lidí. Je to odlehčený dotaz, prosím, bez paniky. Pán, alebo DJ Ľudová, prosím vás, je to potrebné veľmi ľahko vysvetľovať. Za prvé, tie faktúry, pokiaľ je tam písaný ten tréningový program, podnikatelia alebo malí živnostníci môžu dať do účtovníctva. A za druhé, vy máte certifikát, že naozaj tie podiely, akcie získavate, že sú vám pripísané. A ťažko by bolo vysvetľovať, ako sa stal prípad, že človek ide do banky a žiada si nákup akcií. Čiže berte to z toho hľadiska, že nikto nechce mať problémy a proste tá faktúra, to je len daňový doklad. Váš doklad o tom, že reálne kupujete tie podiely, je ten certifikát. Každý si môže na svojej stránke certifikát vytlačiť z tých akcií, ktoré sú kúpené jednorázovo, aj z tých podarovaných. A pokiaľ ukončíte ten 10-mesačný program, aj z tých všetkých môžete potom spolu vytlačiť váš certifikát. Okrem toho si môžete zažiadať originál vášho certifikátu zo spoločnosti, pošlú vám to v špeciálnej zásielke, domov na adresu, bude vás to stáť $10. Myslím si, že takýto výklad stačí. Nedávajte mi naspäť ten chat, lebo potom nemôžem ísť hore. Či budú nejaké akcie, naozaj neviem. Pozrite si ten 15-krokový program spoločnosti. Tam máte rozpísané, ktorý čas, koľko akcií je vydaných, koľko podielov, na čo sa použijú vyzbierané zdroje a je tam písaný aj jednotlivý diskont. Takže podľa toho si môžete skontrolovať, ako tie diskonty pôjdu dole. Jednoznačne je skutočnosť tá, že ako sa buduje stále viacej ten ekotechnopark, tak tie diskonty idú dole. Čiže moja rada, pokiaľ viete teraz, tak využite naozaj všetko na to, aby ste zabezpečili čím viacej. Budú akcionári prizvaní na certifikáciu? Samozrejme, ako ja sa na to veľmi teším a pevne verím, že sa na tom certifikačnom procese preveziem na všetkých tých možných dopravných systémoch. Kde nájdem ten záznam? Záznam vám pošlem, pokiaľ budete mať záujem, samozrejme aj tento webinár sa nahráva, link na všetky webináre mám v dispozícii, dajte mi vedieť do mojej mailovej adresy alebo cez Skype, pošlem vám. Prosím informácie, ak možno zopakovať splátkový balíček po zaplacení predchozieho splátkového balíčku. Neviem, ako to myslíte. Každý splátkový balíček, pokiaľ sa vám niečo prihodilo,
pokiaľ nie ste spokojní alebo pokiaľ chcete vymeniť, môžete zastaviť na vašej stránke. To vám, pokiaľ to neviete, lídri vysvetlia, môžete si odkliknúť zastavenie splátkového kalendára a môžete si otvoriť nový balíček. Nič vám tomu nebráni. Taky by mňa zajímalo, co přesne znamenají vzdelávací balíčky. To som už pred chvíľou vysvetloval. Co mám udělat, aby se mi připsalo 26%, když jsem minulý týden koupil balíček na 10 měsíců za $100, ale neměl jsem kód. Budete mať zajtra, každému bude distribuovaný formulár. Ten, kto si kúpil balíček a zabudol alebo neodklikol tú kolónku aplikovať vedľa toho kódu, budete mať možnosť sa tam napísať, odposlať automaticky ten formulár a na supporte si s tým už nejako poradia, pristúpili, že tie balíky budú pred tých 26% akcií bude pripísaných. Kolik je jedna akcia podílu na firme a na jaké firme to, co príjmo vlastní patenty nebo na vzdelávací. Nikdy neboli akcie vydávané na vzdelávacie a rôzne iné firmy. Majiteľom akcií je materská spoločnosť Holding RSV pána Julického. Čiže nemýlte si Skyway Invest Group, spoločnosť, ktorá má zmluvu s materskou spoločnosťou, s holdingom a táto zabezpečuje pre nich PR a tieto vzdelávacie programy, tréningy a tak ďalej. Názvy vzdelávací balíček. To sme si už povedali, prečo vzdelávací balíček. Jako a tak ďalej. Dobre, mám dotaz ohľadne investícia, kúpil som si jeden 10-mesečný balíček za $5, pak som si chcel kúpiť ešte jednorázový balíček, ale poplet som to a teď mám ďalší 10-mesečný balíček za $5. Hovoril som, ten druhý $25 balíček sa zrušte na stránke jedným klikom a kúpte si jednorázový. Áno, dá sa to. Dobre, ja si myslím, že všetko. Ešte jedno odporúčanie. Spojte sa dneska v lídri s tými ľuďmi, ktorých ste si pozvali na tento webinár. Urobte si s nimi stretnutie na zajtra, dohovorte sa a naozaj využite tých 8 zbývajúcich dní na tú promoakciu, ktorá ešte momentálne je. Pomôže vám to jednak zarobiť viacej peňazí a jednak pomôcť vašim ľuďom, aby aj oni zarobili. To je to hlavné. Ďakujem vám za dnešný webinár, za vašu pozornosť. O týždeň bude mať webináre pán Vavžík, Pavel, snáď o 2 týždne sa uvidíme. Majte sa krásne, dobrú noc.